No, ahojte ľudia, vítajte tu na dnešného videa. Toto video bude znamenané, že budeme stavať takú mapu. Nebude to na celé video, dáme potom ďalší diel, pokračovanie. A preto bude v množnom čísle, lebo privítajme tu na ďalšieho youtubera. Je to Gaming Guy a ja mu teraz práve odovzdám slovo. A teraz kúkajte na moje príklad. Máme jednu stenu. Na bok, prosím. Sorry. Posledný blok. Jupi. No, pointa toho videa. Budeme tu napokladať komandy, budeme zadávať príkazy, no nie ja, Gaming Guy, lebo ja som začiatočný Minecraftu, no takže. Takže ako by som začal? No, vidíte, že už tu máme niečo rozstavané, takže veľmi to ste nevideli od začiatku, ale mám tu na aj pozitívnu vec, že my už máme 28 odberateľov a Gaming Guy má 18. Len spomínam. No, my už máme 28 odberateľov. A teraz čo je môjim cieľom? Mojím cieľom je dať aspoň taký 1000. Za 1000 by som sa chcel Kamošo! Bro, čo si spravil? Nie, bro. Kamo. Už mám plošinu. Čo? No, takže prepáčte, že som vás vyrušil. No, môj cieľ je 1000 odberateľov a za to by som sa rád odhalil, ale keď to pôjde pomaly, tak odhalenie nebude až tak skoro, potom to budem zvyšovať, keď to nepôjde tak veľmi rýchlo. Napríklad teraz dávame cieľ do konca apríla, no nie, to je veľmi skoro. Do konca marca by som chcel mať aspoň 1000 a do konca februára aspoň nejakých 100. Kamo, čo to je? No a teraz... No, dobre. A teraz, kto neviete, ako sa givuje Daily, to je taký blok, že tam nemôžu potom hráči placeovať bloky ani ich ničiť v dobrom družstve. V mode dobrom družstve. No takže. Lomeno. Give. Dajte si tu na zavinač as. To je zavinač s, to som ja. Jakoby medzera. DNY. Kliknete a máte. A teraz by som to mal využiť. Keď sa nemýlim. Dobre, mám tu na. Máme tu na zatiaľ dobrú plošinu, možno, že potom zväčšíme. Vyzerá to byť ako najlepšiu veľkosť. No, tak tu ideme dávať yellow. Čo som to spravil? Kamu? Jaj. Dobre, takže
tak to uľahčíme. Oh, no way, aha. No, si tu? Yes, ja som tu. Ja zatiaľ som postavil plochu, kde budú orečka, sem budú. Ja ti dám krásne zoradiť od všetky veci, čo kde bude. Tak, to mi bude najviac veci stále. A kto máte Minecraft, tak asi viete, viete, ako to v Minecrafte chodí, viete, aké sú to na bloky. Medzirastavby, ja to len čítam po slovensky, lebo som si nastavil slovenský jazyk. Prečo som si nastavil slovenský jazyk, keď sa niekto pýta, ale nie je to preto, že neviem po anglicky. Lebo som Slovák a v Minecrafte je veľa vecí, ktorým ja nechápem. No. Takže som si nastavil radšej slovenský a aj tak im nechápem. Viete, jak sa volá bedrock? Takže podložie sa volá bedrock. Takže to je najväčšia chyba, čo môžete urobiť, nastaviť slovenský jazyk v Minecrafte bedrocku. Potom... Ešte sa toto volá? Sa nevolá toto nejaká doska, toto čo vieš šlapať na ňu. To sa nevolá, aspoň nášlapná doska, to sa volá pritlačné dosky, chápeš? Chápete? Kámo, to je hrozné, to je fuj. Kámo, už nemá to nepožiť. Kámo, ne. Nechci vedieť. Vyplo ti nahrávanie? Nevyplo mi nahrávanie, prečo by malo vypnúť na čo? Ide to. Teleportujem. To je stranda. Amo! To sú orečka, ako by tu malo byť. Dobre. A to sú také orečka, čo... Počkaj, kedy to tu na dokončíme? Takže... tento... Nechcem hovoriť práve, že nick jeho v Minecrafte. No, takže Gaming Drive nám tu pomáha, takže isto si zahrali aspoň 20 followerov alebo nejakých 30, 40, 50 si zaslúži, lebo on je taký majster v Minecrafte, v tých technických veciach aj v Robloxe. Jak si vytvoriť Game Pass, potom môžeme na tutoriál. Môžeme na potom tutoriál, či nie? Yes, jasné. Dobre. A proste on je strašne na technické veci. Takže keď chcete sa opýtať jeho do komentárov. Ale musíte mu najprv dať subscribe, aby ste sa ho vedeli spýtať. Také je pravidlo u nás. Prečo tu tak stojíš? Nebujem si command block. Zapaľko nám treba. Raz, dva, tri. Let's go! 6, 7, 8, 9, 6, 7. 10. 6, 7. No way. No takže ja idem tu do základne. A kto máte Minecraft, tak nám viete napísať do komentáru Gaming Jurajovi alebo mne Gambles Pro. Neviem, či hovorím správne meno Gaming Juraj, ale tak myslím, že tak voláš.
Keby niekto, kto pozeral taký, kto nevie, čo je yes, tak yes znamená áno, takže pre tých, čo nevedia až taká dobrá anglicky. A nevypisujte mi do komentárov, prosím vás, že áno, ty nevieš anglicky, áno, ty nevieš anglicky. Nevypisujte mi to. Okamžite, ak mi to tu napíšete. Vymaže komentár. Nie. Prídem niekde a uvidíte, čo sa s vami stane. To nesledujem. Kamo, nemyslí na toto. Ty máš pracovať. Je to... Kamo, ja viem, čo myslíš. Ty myslíš toto, ne? Kamo, no way, čo mi tu pýta? Aha, ja musím si dať unfly. Aha. Kamo. No čo je? Vieš, nevieš ani čo myslím. No neviem, lebo neviem. No takže tu sa môžem pozrieť na... Nedávaš pozor, že nekúkaš do chatu. Čo mi písal ešte? A nie tohto. Jaj. Ja chápem. Jasné, takže jaj. Typek si myslel, že ja som myslel, že on myslel, že ja som myslel, že ja myslím, že keď nám píšete dačo také, že nás zavoláme policiu. Nie, jokujem, mi napísal policiu, myslím, že... A toto není real, teraz tu jokujeme, ale prosím nepíšte mi také komentáre. Nechcem dostať ešte pánu. A čo spravíš, dáš report? Nič nedám, vymažem asi komentár, keď mi také zlé vecičky budete písať. To chatu. O nie, kamo, jak som ste to videli? Guys, vy ste to museli vidieť. Jednou ránou som niečo dal na tie bloky. Na to, počkaj. Ten blok, takže 2 bloky. Dobre. Čo? Čo to dávaš? A na čo ty do toho mám bloky? Kúkaj sa na blok uhlia. Kde je uhlie? Aha, no. Aha, a tu tam nevieš pridať normálne? Nech sa to tam automaticky dáva. Aha. A to čo tam píšeš? Teraz počúvajte ľudia. Čo tam píšeš? Že niekto tam vyplní. A jak to tam píšeš? Nadiktuj. Pozri sa do toho. Do čoho? Do command bloku? Do command bloku, nie. Do jakého? Aha, tu no. No tu ani nič, tu ani nič. Tu ani nič. Aha, dobre. No takže. Tu máte FILL. Čo znamená 6:30 ráno minus 5 bodka, alebo čiarka, pardon, 00 153. Tak to si chod do nastavení. No, nastavenia. No. Chod dole na... A kde? Kam? Mám ísť na autor? Bože. To nič. No, takže tu nám máte ako si toto. To je znova s tými blokmi, že na jakým sa to nachádza. Choď na... Creator. Autora. Ste taký command block. Hej, toto som sa ťa pýtal. A tam povoľ kopírovanie pozícií. No, mám. Teraz choď späť do hry a... Počkaj, kopírovanie. Tak tam hore máš koordinácie a máš tam papier, ktorým skopíruješ.
Kde som to robil? A potom tie pozície dáš do command bloku. Dve. Od tejto strany, od tuto. Dobre, Od tohto bloka po tento blok a honí to. dobre. Som rád, že mi tak pomáhaš. A takto musíš robiť všetko? Jezdeš. A potom, keď budeme vytvárať tie servery, tá? Už sa to hodiny učil. Počkaj. Wait. Dobre. Ma nebolo počuť, lebo som ma začal zle s mikrofónom, aby som sa nesekal. Aby som sa nesekal, som chcel povedať. Nemyslíte si, že som až taký zlý, že som chcel povedať niečo. Feel or... Guys, počúvajte ma. On ma teraz nepočuje. Čakaj, som mu teraz toto tu dal, že by som mu tu dal, že dačo iné by som mu to napísal. Bolo by to dobre, či nie? Napíšte do komentáru. Vieš, čo mám tak na budúce robiť, lebo bude aj ďalší diel, že to mám takto urobiť. Že čo? Haló? Čo si chcel? Nič. Nič som nechcel. No videl som, že si mal vypnutý mikrofón, takže som zdal. Nič som nechcel, bro. Mal si vypnutý mik a... Som si ho omylom Čo? Čo som Som načal? nezdal, lebo si vedel, že OK, guys, tak. Povedal OK, guys, že to som hovoril divákom, ktorí sa na toto video budú pozerať. A som im povedal, že aký si dobrý v tom command bloku. Však si pozrieš to video, budeš vedieť, čo to. Nič som tam nehovoril, len sa mi tak vypol mikrofón, hej. OK. Budem ti veriť. Nemôžeš veriť. Kamu? Môžem zničiť toto horečko, sa respawne? Teraz ešte nie. Diamanty môžeš ničiť. Ale toto, čo je celé vyplnené, toto, v ktorom sú diery, ešte nie. Dobre. Jak sa dá survival? Aha. Adventure si daj. Prečo je adventure alebo čo? Dobrodružný mod. No, jaj. No, takže. Fú. Prosím, ty máš teraz kreatív. Vieš mi kýznu dajaký blok? Ja to nemôžem jesť. Vieš mi kýznuť? Nie blok, krompač. Netheriteový. Díky. Dobre. Tak. No, tak to sa u nás čaží. To je uľahčený Minecraft, viete? Takže takto netrží diamanty. No, padajú normálne iba diamanty. Kamo? Prečo vám nepadajú bloky, ale iba diamanty? Lebo tam to bol silk tak, neviem, aké je tu v slovenčine ako... To je tu ich nemusíme vypekať. To ani netreba vypekať, lebo najlepšie poručujem, boha
Rozumiem. A ten enchant ti duplikuje z jedného. Z jedného zničenia ti také je šanca na to, že ti to zduplikuje. Čiže tu nám budú padať iba orečka. Nemáš silk, takže No takže ja sa im dal. Len to ňu môžeš zničiť. Skús zničiť všetko. Dobre. Kámo to nejde. Aha, no. Tetko. Ale niečo to funguje. Nie, rozhodne ešte jedna, okej? Ja si Dal som všetko z redstone, okej? Ja si myslel, že môžem. Nie. Dobre, super. Našťastie, že mám taký útočník. Jak to sa dostal do vojnu? No, Ender Perla. Kámo, ja som skočil do vojnu. Prečo mi to... Ja som na spawne. O nie. A prečo mi to spawnovalo na streche? Nedospawnovalo na streche. Nešiel som problém. Teraz skoč do vojnu, nespavne na nás. Ender Perla mi nestihla to... Kámo, furt ma spawnovala na streche. Znova? Idem. A ja pokladať bloky neviem. To teraz napadlo. Ale Poď. ja viem do spawnu skočiť do vojny. Ja už spavnem na streche. Aha, dobre, tu som. No ja že tam prechod. Ale nie, ty nechoď hore. Viem ťažiť. Všetko, čo môžem. Mám ťa teleportovať? Áno, prosím. Ale nebudem, že ničiť všetko, čo môžem, okej? Dobre. Ne. Však chill. Ja nie som až taký zlý. No, ma portni, lebo ja sa portnem sám. Si tu. Čo? Kam, jak? Čo? Počkaj, čo? Ja tu nie som. Prosím, dáš mi ešte Ender Perlery. Okej. To nemôžem toto. Tak on to ešte neviem, Jaj. teraz robíš. Kámo, aha, čo robím s tým blok? Bro, vyťažím ma pre ten blok. Aha. Čo robíš? Nie. A potom by sa dali pokladať bloky na tie. Jaj. To treba. Počúvaš? No way. Sa smeješ. Mene zabij. Ne. Kámo. Ne, podkop mi bloky. Delete mi bloky.
Prečo ten bedrock tu už není? Prečo? Ja už idem podkopať. Daj mi elitru, okamžite mi daj elitru a raketky. Ďakujem. A čo mám nejaké teleportuj? A potom ti hodím. Tak. Portni sa nám. Tak. Jak sa deletnúť inventár? Mám ti deletnúť Enderpearly? Jak si deletnúť inventár? Lomeno clear. Aha. Jupi. Jak sa píše elitra? Nejaký dáme. To volá krovky sa to volá. Dobre, bro, skús ma hitnúť. Prosím. Si v kreatíve. Ja v kreatíve nebyť. Si. Prežitie od vodia. Čo? Už si zmenila prežitie. Prečo máš fotky? Jak sa púšťajú raketky? Prečo mi nevíš pustiť raketku? Prečo mi nevíš pustiť raketku? Aha, kde? Bro. Ja chcem letieť po mape. Ale neviem. A Kiro nie. Ďakujem. Pamätáš ten som Diváci, pozrite sa. Najľahší spôsob, ako sa zabiť, keď chcete sa zabiť. Zberte si elektru. A máte. A keď sa pýta, že prečo sa mi furt... prosím, teleportne ma na seba. A keď sa pýtate, že prečo mi furt necháva voľný, že prečo mi furt inventár mi zostáva, no takže je to preto. Lebo som nastavil taký také nastavenie, že to takto viete zrobiť. No. Takže, prosím, teleportne ma. Á, dobre, už nemusíš. Čo stalo? Kinetickú energiu. Ďakujem ti. No to čo sa stalo? Border, kamo. Jupi. Neviem, rachej, ale... Let's go!
čo mám? No dobre, guys. Dobre, ja som si už teraz povedal a vidíte, že mám taký hlas tomu, že... No, že už to asi končíme to video, ne? Už to je Dlho. 30 minút, guys, 30 minút, ďakujeme, že ste tu s nami vydržali. Ďakujeme a vidíme sa na budúce, takže čaute guys, dávajte followy a čaute a Dajte odber! čaute.